A čo dovoz strojov a technológií z Ázie? Stroje a technológie sú pre veľa importérov ešte veľkou neznámou, kvôli tomu, že je náročné zorientovať sa vo výrobcoch, v certifikácii a taktiež v servise. Ako to je vlastne so servisovaním strojov a čo ponúkajú azijskí dodávateľia? Štandardné čínsky alebo azijskí dodávateľia pre stroje a technológie, ktoré ponúkajú a predávajú, ponúkajú servis papierový. To znamená, že pokiaľ sa niečo pokazí a treba vymeniť súčiastku alebo niečo diagnostikovať, tak diagnostiku ponúkajú na diaľku cez nejakú online konferenciu a súčiastku vám vedia poslať letecky rýchlo. Čo je na tomto nešťastné je to, že budete čakať týždeň alebo prípadne niekoľko dní, kým sa tovar sem dostane, precli, myslím tým tie súčiastky. A taktiež sme nerozprávali o problematike toho, že okrem štandardného príslušenstva alebo súčiastiek, ktoré sú v záruke, sú aj nejaké diely, ktoré sa vám môžu pokaziť mimo záruky. To znamená, že ide o štandardné opotrebovanie a ideálne my odporúčame, aby už keď kupujete ten stroj alebo technológiu, aby ste si spolu s ňou kúpili aj náhradné diely, nejaký základný balík na niekoľko rokov dopredu, aby sa to nemuselo riešiť potom ad hoc letecky. A aj keby tú prepravu napríklad platil dodávateľ, tak by ste museli dlho čakať, kým sa to k vám dostane a každá minúta výroby, kedy vám výroba stojí, je pre vás obrovským nákladom, ktorému by sme sa radi všetci vyhli.